Dnes začneme trošku inak. Mám tu pripravený jeden zvuk. Je dosť tajúplný, ale pozor, ten zvuk môže byť miestami aj trošku nepríjemný. Tak presne takto znie hlboký vesmír. Nahrávku má na svedomí sonda Voyager 1, ktorú sme zo Zeme vypustili dávno, dávno, v roku 1977. No a práve v tomto čase opúšťa sonda Voyager 1 ako vôbec prvý pozemský predmet našu slnečnú sústavu. Čo nám za tie roky sonda priniesla a čo ešte môže priniesť? Aký je vesmír, ktorý nepoznáme a čo je za našou slnečnou sústavou? Tak o všetkých týchto otázkach sa dnes pobavíme s dekanom fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského, profesorom Jozefom Masarykom. Pán profesor, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Som rád, že ste prišli, aby sme sa mohli o tejto zaujímavej veci rozprávať. Možno najprv trošku k tejto zvukovej ukážke, ktorú nám Voyager poslal. Čo sme to tam vlastne počuli? Je tam celkom rachot na konci toho nášho vesmíru, na konci našej slnečnej sústavy. Tak podľa môjho názoru, väčšina tých zvukov sú rôzne šumy a sú to tam zvuky, ktoré pochádzajú od prístrojov, ktoré ešte na Voyageri pracujú, pretože aj po tých 36 rokoch tam pracuje na palube ešte niekoľko prístrojov. Myslíte si teda, že inak je tam úplne ticho? No nie je dôvod, aby tam bol nejaký rachot. Rachot nejaký tam je len vtedy, keď sa nejaké objekty zrážajú. A je to oblasť teda, kde niektorých tých objektov, ale veľmi takých malých, mikroskopických, možno sa pohybuje viac. O tom ešte možno pár slov poviem. Ale obyčajne nie je tam dôvod, aby tam bol nejaký hluk. Vesmír je v podstate tichý. Čiže pravdepodobne to samotný Voyager proste robí tou svojou rýchlosťou, ako sa hýbe teda smerom von od nášho Slnka. Samotný Voyager, ale predovšetkým prístroje, ktoré v ňom sú. Jasné. Teraz tá otázka, ktorá rezonuje posledné týždne po celom svete, že teda dostal sa Voyager už za hranicu našej slnečnej sústavy. Dá sa to vôbec povedať? Asi to nebude, pásmo, ktoré má pár sto metrov. Určite nie. Podľa všetkého Voyager sa už dostal za hranice slnečnej sústavy. Boli také tri argumenty alebo tri pozorovania, ktoré keď všetky tri dali pozitívny výsledok, tak sa viac menej jednoznačne dá povedať, že Voyager opustil našu slnečnú sústavu. Jedno z tých celkom nesedelo, a to ale v poslednom období sa premodelovalo a modely ukázali, že aj takýto výsledok, aký poskytol Voyager, je možný, a že nie je to v rozpore s tým, že by Voyager bol mimo našej slnečnej sústavy. A o čo tam išlo? Čo boli tie tri? To práve teraz nech poviem, sa páči. Tie tri veci. Prvá vec, ktorá je, Voyager meria tok kozmického žiarenia galaktického. To je žiarenie, ktoré vzniká pri rôznych výbuchoch supernov, pri obrovských výbuchoch v kozme. A toto žiarenie sa šíri všetkými smermi, a teda smerom aj do slnečnej sústavy. Na druhej strane Slnko funguje ako na princípe termonukleárnych reakcií, to znamená, že syntetizujú sa tam ťažšie prvky, pri tých reakciách sa uvoľňujú častice, ktoré zo Slnka unikajú do kozmu, tieto častice sú nabité a sú to teda rôzne častice, medzi nimi častice slnečného vetra, sa tomu hovorí. A keďže sú nabité, tak oni vynášajú magnetické polia, vytvárajú určité magnetické pole a tie častice toho galaktického kozmického žiarenia, ktoré sa chcú dostať do slnečnej sústavy, práve toto magnetické pole Slnka, heliomagnetické pole im v tom bráni. No a prvý príznak, že teda tá sonda sa dostala von zo slnečnej sústavy je, že keďže to už sa dostala za, tak to bránenie preniknutiu tých galaktických častíc už nefunguje. To znamená, že tá sonda zaznamenala vyšší tok tých častíc kozmického žiarenia. Ako by čelila už len im teda. Že a stručne už, teda tie dve ďalšie? To druhé ďalšie je, že zase pozorujeme znížený tok tzv. Slnečných kozmických častíc alebo anomálnej komponenty sa tomu hovorí. A to je dôsledku toho, že toto vzniká práve vo vnútri slnečnej sústavy a keďže sme za hranicami, tak musí byť nižšie, to sedí. A ten tretí jav, ktorý o tom mal hovoriť, je zmena orientácie magnetického pola. Tú takú výraznú nepozorovali, zmena len asi o 2 stupne, čo je pomerne málo. Ale ukázali tie modely, že toto je tiež v súlade s tou predstavou a že to magnetické pole sa nemusí tak výrazne zmeniť, ako sa očakávalo. Je to magnetické pole generované Slnkom má jeden smer a keď sa to dostane do medzivierneho priestoru, tak už tá orientácia, ten smer toho magnetického pola je iný. Pán profesor, pre vás fyzikou, astronómov, skrátka ľuďom odbornej verejnosti, ktorí sa tomuto venujú, je to vzrušujúce? Je to niečo také, čo by si povedal, že juj, konečne sa to stalo?
alebo ani moc nie? No je to zrušujúce a zaujímavé, pretože nech robíte čokoľvek tu v našom okolitom reálnom svete, tak čo chcete vedieť, aké je to veľké, z čoho sa to skladá a podobne. No a tu sme vyriešili jednu zo základných otázok, aká veľká je slnečná sústava. Aká je veľká? No tak teraz sa nachádza tá sonda zo vzdialenosti asi 18,8 miliardy kilometrov od Slnka, takže vlastne toto je... Čiže toto je tá vzdialenosť. Jasné, 18 miliard kilometrov. Tak to je nepredstaviteľné celkom a ťažko predstaviteľných je aj tých viac ako 30 rokov, čo tam tá sonda vlastne letí. No, čo je to vlastne? Čo je to vlastne Voyager? Čo je na ňom? Ako celá tá sonda vyzerá? Tak je to družica, ktorá má taký tanierovitý tvar a vo vnútri tejto sondy je množstvo prístrojov, teda zaujímavejšie sú hlavne tie prístroje, pretože tam bolo množstvo prístrojov, ktoré mali merať rôzne veci. Väčšina tých prístrojov v súčasnosti už nefunguje, ale sú tam prístroje, ktoré práve umožnili povedať, že už sme von zo slnečnej sústavy a to sú tie merače toho kozmického žiarenia, galaktického slnečného žiarenia, magnetického pola. A ďalej samozrejme, keďže tá sonda je vo veľkej vzdialenosti od Slnka, potrebuje, aby nejakým spôsobom bola tam vyrábaná elektrická energia, ktorá je potrebná pre činnosť tých prístrojov, takisto pre komunikáciu so Zemou, takže je tam taký malý termonukleárny zdroj, ktorý pozostáva z plutónia 238, ten generuje jednak teplo a jednak elektrickú energiu. A to je jedna z limitácií ešte aj ďalšieho fungovania tej sondy. To som sa chcel práve, ak vydržal 36 rokov, koľko ešte môže vydržať? No, ten prvok, to plutónium, ten má polčas rozpadu zhruba 88 rokov, takže po určitom čase už nebude dodávať dostatočné množstvo energie, aby prístroje mohli ďalej fungovať. Tie výpočty sú robené tak, že v období rokov 2025 až 2030 by postupne tá sonda mala prestať s nami komunikovať, prístroje by mali prestať fungovať, ale ona bude letieť tým vesmírom ďalej, len nebude už prevádzať merania a nebude schopné s ňou komunikovať. To by mohlo byť zaujímavé pre nejakých mimozemšťanov, lebo na tej sonde je uložená tá zlatá platňa legendárna, na ktorej množstvo vecí spomeniete, tie najdôležitejšie, ktoré sme tam nehali, alebo naši vedci ako odkaz pre iné civilizácie? Tak na tej zlatej plátni sú také údaje, sú tam obrázky povrchu Zeme, je tam niečo z genetiky o našom kóde, sú tam rôzne hudobné nahrávky od vážnej hudby až po populárnu. Potom sú tam niektoré základné vedecké poznatky, ktoré v tom čase, keď sonda letela, už boli známe ako štruktúra atómu, niečo z kvantovej mechaniky. A... Niečo československé tam nie je náhodou? Neviem presne, či tam je niečo československé, ale pri tých hudobných nahrávkach tam je spomenuté, že sú tam nahrávky aj zo západnej hudby, aj teda z východnej, takže možno, že niečo, ale nie som si istý, že by tam niečo československé bolo, lebo keby tam bolo, to by ste vy novinári už dávno boli našli. Áno, presne, to bol taký chytáčik trošku, pán profesor. No povedzte, čo také najdôležitejšie nám sonda Voyager, ale možno aj Voyager 2, ktorý ale už teda je nefunkčný, čo nám vlastne priniesli? Tak podľa mňa najdôležitejšie výsledky sú práve tieto, ktoré umožnili stanoviť tie rozmery slnečnej sústavy, respektíve pokiaľ vplyv Slnka siaha. A potom sú to výsledky, ktoré súvisia s meraniami toku práve tohoto galaktického kozmického žiarenia, ale aj slnečného, pretože toto žiarenie má množstvo aplikácií a ovplyvňuje aj niektoré procesy, ktoré prebiehajú na zemskom povrchu, v zemskej atmosfére. A preto jeho presná znalosť môže viesť k riešeniu nielen niektorých akademických problémov, ale aj k praktickým aplikáciám. Ja sám sa zaoberám štúdiom takých prvkov, ktoré sú týmto galaktickým žiarením produkované, takže pre mňa je toto prvorady význam, ale myslím si, že ten najväčší význam je práve určenie, kde sa nachádza koniec heliosféry, kde začína heliopauza a kde sa už teda dostávame do toho medziplanetárneho kozmického priestoru. Jasné, dá sa ešte očakávať niečo prevratné, že by nám sonda poslala? Prevratné, tak si myslím, že budú ešte zaujímavé výsledky o tom, ako vyzerá toto galaktické žiarenie v tom medzihviezdnom priestore, pretože doteraz len rôzne modelové predstavy vstupovali do toho, čo sme ďalej používali na výpočty. A druhá zaujímavá vec, ktorá môže byť, keďže ešte magnetometre tam fungujú, takže charakteristika tých medziplanetárnych magnetických polí, pretože poznanie ich štruktúry a tvarov je pomerne dôležité z hľadiska pochopenia takých mechanizmov,
ktoré spôsobujú urýchľovanie tých kozmických častíc, pretože oni prichádzajú ku nám s obrovskými energiami a časť tej energie oni dostanú, keď sú vytvorené počas toho výbuchu tých supernov alebo iných telies, ale sú ďalej urýchľované a predpokladá sa, že aj týmito magnetickými polami, takže keď pochopíme ich štruktúru, budeme vedieť lepšie sa zorientovať aj v tejto oblasti. Mohla by to byť vlastne koniec, ale predsa len ešte posledná otázka. Veľmi stručne, pán profesor, vás poprosím, vymýšľa teraz ľudstvo niečo nové, nejakú sofistikovanejšiu takúto parabolu, ale teda sondu, ktorá by rýchlejšie odletela niekde ďaleko, alebo... No, v súčasnosti je už ďalšia družica, ale tam nie je ona rýchlejšia, skôr je pomalšia, takže tieto sondy nedobehne, respektíve túto sondu nedobehne, ale ona zase má prístroje, ktoré sú ďaleko vyvinutejšie a teda tá informácia, ktorú nám poskytne o tej štruktúre, o tých variáciách, teda o zmenách v tej intenzite, tej slnečnej činnosti, štruktúre heliosfóry, tak tie údaje budú presnejšie, budú podrobnejšie a uvidíme v budúcnosti. Tie vzdialenosti sú ohromné, takže rozmýšľa sa nad tým, akým spôsobom využiť rôzne tie relativistické efekty, ktoré nám skrácujú diaľky, spomaľujú tečenie času, ale to si myslím, že od toho sme ešte hudba budúcnosti, kúsok vzdialený. Jasné. No, evidentné je to, že o vesmíre už niečo vieme, ale že je toho o mnoho viac, čo stále nevieme, tak možno práve aj takéto ľudské experimenty, teda experimenty, ktoré vymyslí človek, nám pomôžu pochopiť vesmír trošku viac. My sme ho pochopili trošku viac aj vďaka vám, pán profesor, že ste dnes prišli a porozprávali ste nám o tom. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli. A ďakujem za pozornosť. Dovidenia.